Ahojte, zdravím vás z Ekoparku v Piešťanoch a dneska by som vám chcela predstaviť ďalšie zvieratko z našeho vedomostného okienka Vedeli ste? A tentokrát ide o zebru bohmovú. Zebra bohmová je jeden z najznámejších druhov zebier a je to poddruh zebry stepnej. Tieto zebry žijú v južnej a východnej Afrike a najčastejšie ich môžeme vidieť na savanách a trávnatých porastoch. Vedci si dlho kládli otázku, na čo slúžia zebrám pruhy. Zistili, že prvou funkciou je, že im slúžia na maskovanie. Zebry, keď stoja alebo bežia v stáde, pruhy sa opticky spájajú a pre predátora je ťažšie zamerať sa na jednu konkrétnu zebru. Vedeli ste, že zebrie pruhy tiež odpudzujú hmyz? Nejde na zebry toľko múch a bodavého hmyzu, ako napríklad na kone, ktoré bývajú v lete obletované hmyzom. Jedna radosť. Ďalšou funkciou pruhov je termoregulácia, teda pruhy pomáhajú udržiavať správnu telesnú teplotu zebry. Čierne pruhy sa na slnku zahrievajú viac ako biele, čím vzniká jemné prúdenie vzduchu okolo tela zebry. To môže zvieraťu pomáhať lepšie sa ochladzovať počas horúcich afrických dní. A poslednou, veľmi dôležitou funkciou je spoznávanie sa medzi sebou. Vedeli ste, že každá zebra je jedinečná? Tak ako my máme vlastné otlačky prstov, že nenájdete dvoch ľudí s rovnakými, tak to majú aj zebry s pruhmi a neexistujú dve rovnaké. Vďaka tomu sa medzi sebou dokážu rozpoznávať. Napríklad matka si vie rozpoznať svoje mláďa v stáde. Zebry bohmové patria medzi veľmi spoločenské zvieratá. Najčastejšie žijú v menších rodinných skupinkách, ktoré môžu mať od 5 do 15 členov. Tieto skupinky sa skladajú zo samca, samice a ich mláďat. Počas migrácií, keď putujú a hľadajú vodu a potravu, sa tieto menšie skupinky spájajú a vytvárajú stáda, ktoré môžu mať stovky až tisíce jedincov. Aj keď zebra vyzerá pokojne, dokáže byť veľmi silná a nebezpečná. Má silné nohy a vie veľmi tvrdo kopnúť, čím sa bráni pred predátormi. Dokáže bežať rýchlosťou až okolo 60 km za hodinu a pri úteku často mení smer, aby zmiatla nepriateľa. Najväčším nepriateľom zebier sú levy, hyeny a krokodíly pri riekach. Vedeli ste, že samica zebry rodí jedno, zriedkavo dve mláďatá, ktoré sa rodia už pomerne vyvinuté? Tieto mláďatá sa dokážu postaviť na vlastné nohy približne 1 hodinu po narodení. Mladé zebry majú najskôr hnedasté pruhy, ktoré časom stmavnú z hnedej na čiernu. A otázka na záver, myslíte si, že je zebra čierno-biela alebo bielo-čierna? Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť viac vedomostných videí, nezabudnite hodiť odber.